Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Keďže zima je ešte stále v plnom prúde, tak tu mám pre vás ďalší videonávod do zbierky háčkovaných čiapok. Rozmýšľala som, či vám ju predstavím ešte teraz, alebo nechám až k ďalšej zime, avšak podľa vás vidím, že stále pracujete na zimných čiapkách a myslím teda, že ďalší návod do zbierky je dobrá voľba. A ako sa poznám, do ďalšej zimy by som na to úplne zabudla. Takže teda mám tu pre vás videonávod na háčkovanú čiapku Nina, ktorú si môžete uháčkovať v troch veľkostiach. Vzor nie je náročný, opakujú sa len 2 riadky a budete potrebovať vedieť, ako vytvoriť základné očko, reťazkové očko, pevné očko, krátky a dlhý stĺpik. Všetky tieto základné prvky háčkovania nájdete u mňa v zozname Škola háčkovania. Ako som spomenula, vzor nie je náročný a je teda vhodný aj pre začiatočníkov. Háčkovaná čiapka Nina bude skvelým zimným doplnkom pre akúkoľvek vekovú kategóriu. Vyberte si vlastnú farebnú kombináciu, prípadne len jednu farbu, alebo patent v jednej farbe, vrchnú časť v inej farbe a veselo sa pustíte do práce. Čiapku si môžete dozdobiť brmbolcom z priadze alebo z umelej kožušiny. Ako si také brmbolce vytvoriť, nájdete v zozname rady a nápady. Malá rada na záver. Ak urobíte viacej riadkov zo vzoru, budete mať úplný iný druh čiapky. Vytvoríte si elegantnú, ležérnu čiapku Nina. A dosť bolo úvodných slov. Poďme sa veselo pustiť do práce. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu. Priadza Fairyland. Toto je 100 gramové klpko s návinou 245 metrov. Obsahuje 60% bavlny, 30% akrylu a 10% vlny. Hrúbka priadze je DK alebo Double Knit 3 Light. Odporúčaný háčik 2,5 až 4 mm. Ona je taká trošku chlpatá tá priadza, takže ja budem potom používať väčší háčik. A je v týchto odtieňoch farba 1, 1, 5, 6. Čiže priadza. Budem používať 6 mm háčik a 5,5 mm háčik. Ďalej budeme potrebovať nožnice, ihlu na zapracovanie, značkovače a v prípade potreby centimeter. Ak to všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, začneme so 6 mm háčikom, urobíme si základné očko a pre detskú veľkosť budeme potrebovať 19 reťazkových očiek, pre dospelú veľkosť 21 reťazkových očiek. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 reťazkových očiek. Dospelá veľkosť, detská veľkosť stačí 19 reťazkových očiek. Ideme na prvý riadok. Prvý riadok budeme robiť krátke stĺpiky a krátke stĺpiky do spodnej časti reťazky, čiže do týchto očiek. A prvý krátky stĺpik urobíme do druhého očka od háčika. Takže krátky stĺpik. A takisto krátky stĺpik do ďalšieho očka. A takto si prejdeme celý riadok, robíme po jednom krátkom stĺpiku. Do každého očka berieme spodné očko z reťazky. No aj do posledného očka. Takže v prvom riadku máme pri dospelej veľkosti 20 očiek, pri detskej veľkosti 18 očiek. Ideme na druhý riadok, jedno reťazkové očko, ktoré bude slúžiť len na otočenie a budeme znovu robiť krátke stĺpiky a budeme ich robiť do zadných očiek. Čiže krátky stĺpik do zadného očka a takisto do ďalšieho očka krátky stĺpik. A takto si prejdeme celý riadok. Robíme po jednom krátkom stĺpiku
do každého očka a berieme zadné očko. No a pozor, prídeme na koniec. Posledný krátky stĺpik berieme normálne cez obidve očka. A znovu reťazkové očko, ideme na tretí riadok a robíme krátke stĺpiky. Do každého očka berieme len zadné očko. V každom riadku musíme mať rovnaký počet očiek, to znamená pri detskej veľkosti 18 očiek, pri dospelej veľkosti 20 očiek. Takže len opakujeme riadok 2, čiže do každého očka po jednom krátkom stĺpiku berieme len zadné očko. A keď prídeme na koniec, posledný krátky stĺpik robíme normálne cez obidve očka. Takže takýmto spôsobom pokračujeme ďalej. A pre detskú veľkosť si urobíme 56 riadkov, pre dospelú veľkosť 58 riadkov a pre väčšiu dospelú veľkosť 60 riadkov. Takže pokračujeme ďalej. Takže mám hotových v mojom prípade 58 riadkov, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 28, 30, 32, 33, 34, 36, 47, 48, 50, 52, 54, 56, 58 riadkov mám hotových. Výška je nejakých 14 cm, to je pri 20 očkách. Pri tých 18 očkách to bude nejakých 13 cm, alebo 12,5, 13 cm a dĺžka bude nejakých 44, ono je to pružné, veľmi ťažko sa to merá, nejakých 44 cm to bude dospelá veľkosť, pri detskej veľkosti to bude 42 cm a pri tej väčšej dospelej veľkosti to bude o tie 2 riadky viacej, čiže to bude 46 cm. Takže mám základný patent hotový. Teraz si to zložíme na polovičku. A ideme si to zhačkovať. Jedno reťazkové očko. A budeme si to zhačkovať pevnými očkami. Z tejto strany idem do vonkajšieho očka. A tu zoberiem obidve očka. Cez obidve. Prevlečiem pevné očko. A znovu. Tuto idem len do vonkajšieho očka. A tuto idem cez obidve očka. Čiže spojím si to pevnými očkami. Pekne očko po očku. No aj posledné očko, čiže pevné očko. Čiže takto nám to vyzerá ten spoj. Toto budeme mať z vnútornej strany, čiže celé si to takto prevrátime opačne. Toto bude lícová strana a takto si to obvinieme potom. Hej? Čiže toto bude tá ovinutá strana. Takto. No a ideme teraz na prvý riadok. Vymením si háčik, zoberiem si 5,5 mm háčik. Jedno reťazkové očko. A krátky stĺpik do toho istého očka. A budeme robiť po jednom krátkom stĺpiku okolo každého toho krajného krátkeho stĺpika. Tento koniec si môžeme zahačkovať. Čiže keď máte
56 riadkov musíte spraviť 56 krátkych stĺpikov. Ja mám 58 riadkov, tak musím urobiť 58 krátkych stĺpikov. A keď máte tú väčšiu veľkosť, máte 60 riadkov, musíte urobiť 60 krátkych stĺpikov. Takže robím po jednom krátkom stĺpiku okolo každého krajného krátkeho stĺpika. Čiže celé si to prejdem dokola. Prešla som si dokola, mám 58 krátkych stĺpikov, avšak tu mi vyjde ešte jeden, keďže sme to takto spájali, do toho spoja mi vyjde ešte jeden 59. krátky stĺpik. Čo to znamená? To znamená, že keď budete robiť detskú veľkosť, tak si urobíte dokola tých 56 krátkych stĺpikov, ešte do toho spoja dáte 57. A pri tej väčšej dospelej veľkosti urobíte dokola 60 a do toho spoja si dáte 61. krátky stĺpik. Čiže prišla som na koniec, ja mám 59 krátkych stĺpikov, spojím pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Teraz pozor, otočíme. Jednoreťazkové očko, ktoré nebudeme počítať ako očko a do toho istého očka krátky stĺpik. Do toho istého očka ešte urobíme dva dlhé stĺpiky. 1, 2. Dve očka preskočíme, do ďalšieho očka krátky stĺpik. Dva dlhé stĺpiky do toho istého očka. 1, 2. Čiže začíname robiť prvý riadok zo vzoru. Dve očka preskočím, do ďalšieho očka krátky stĺpik a do toho istého očka ešte dva dlhé stĺpiky. 1, 2. A takto budeme pokračovať ďalej. Čiže dve očka preskočíme, krátky stĺpik a dva dlhé stĺpiky do toho istého očka. A celé si to prejdeme. Raz, dva, tri. Celé si to prejdeme dokola. No a prišli sme na koniec, dve očka preskočím, krátky a dva dlhé. 2. Prišli sme na koniec, mi to ostalo jedno očko. Spojím pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Čiže prvý riadok zo vzoru mám hotový. Toto je licová strana. Ideme na druhý riadok. Otočíme. Teraz budeme zase robiť z vonkajšej strany. Do toho istého očka na začiatku začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Ako na začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky nájdete v odkaze pod videom alebo v rubrike Rady a nápady, kvôli tomu, aby sme ten spoj mali celkom taký pekný, ale môžete ho nahradiť aj 3 reťazkovými očkami. Teraz v tomto druhom riadku zo vzoru budeme robiť po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Čiže celý tento riadok robíme len dlhé stĺpiky. Takže pokračujeme ďalej a robíme po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Takže mám hotovo po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. Teraz, keď si z riadky zrátate, budete mať znovu o jedno očko viacej. Budete mať v tomto mojom prípade, ja budem mať 60. Pri detskej veľkosti budete mať 58 a pri tej väčšej veľkosti budete mať 62 očiek. Tieto očka, tento počet očiek už ďalej budete mať stále rovnaký. Už nebudete ani pridávať, ani uberať, čiže už vzor vám bude pasovať tak, ako je a stále budete mať už len rovnaký počet očiek. Takže prídem na koniec, spojíme pevným očkom do prvého toho dlhého stĺpika. Jednoreťazkové očko slúži len na otočenie, otočím. A ideme zopakovať vlastne tento prvý riadok zo vzoru, to znamená do toho istého očka krátky stĺpik a dva dlhé stĺpiky do toho istého očka. 1, 2. A ideme dve očka preskočím do ďalšieho krátky stĺpik a dva dlhé stĺpiky. A znovu dve očka preskočím, krátky stĺpik do ďalšieho očka a do toho istého očka dva dlhé stĺpiky. Čiže zopakujeme riadok 1 zo vzoru.
Raz, dva a prišli sme na koniec a tu nám už pekne vidú vlastne tie dve očka. Čiže spojíme pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika, čiže mám už aj tretí riadok hotový. A ideme na štvrtý riadok. Otočím na začiatku začiatočný dlhý stĺpik do toho istého očka. A tento riadok vlastne len zopakujeme druhý riadok zo vzoru, čiže robíme po jednom dlhom stĺpiku do každého očka. No a ďalej budeme pokračovať rovnako, čiže opakujeme riadky 1, 2 zo vzoru, alebo teda 2 a 3 3 a 4 zo vzoru. Stále dokola. V každom riadku máme teraz rovnaký počet očiek. Ja mám 60, pri detskej veľkosti máte 58, pri väčšej dospelej veľkosti máte 62 očiek. Takže len pokračujeme stále dokola, opakujeme 2 riadky. Pre dospelú veľkosť som uháčkovala 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 riadkov. Končím s riadkom s dlhými stĺpikmi. 16 riadkov vzoru plus ten jeden riadok s krátkými stĺpikmi, to je dohromady 17, ale rátam 16 riadkov vzoru. Výška je nejakých 21 cm. Čo sa týka detskej veľkosti, stačí urobiť 14 riadkov, kde výška bude nejakých 18,5 cm. Čiže o 2 riadky menej. Detská veľkosť. 14 riadkov plus 1. Dospelá veľkosť 16 riadkov plus 1. Prídeme na koniec. Spojíme pevným očkom do prvého dlhého stĺpika. Necháme si dlhšiu priadzu. Tu mi akurát sa nadpojilo, no dúfam, že to prevlečiem. Uvidíme. Necháme dlhšiu priadzu. Ukončíme. A ideme si ten vrch stiahnuť. Priadzu použijem dvojmo, aby sa mi to neroztrhlo, keď to budem stiahovať. No len dúfam, že mi toto prejde cez ten. Vidíme. Takže idem len tu vrchom, idem zo spodku, lebo to budeme stiahovať dovnútra, iba cez tieto vrchy tých dlhých stĺpikov, čiže dopredu, dozadu, čiže takto si to len celé prejdeme. No ukáž, ideš? Aj s uzlom nejde. Musím spraviť menší uzlík. Nebude mi tento kúsok stačiť, vyskúšame takto. Takže ešte raz. Dvojmo priadzu. Idem zo spodu, takže okolo každého, vlastne tu vrch toho dlhého stĺpika. Takže stiahneme to dnu. Poriadne stiahnuť, aby sa nám vlastne ten vrch uzatvoril. Ak by vám sa to nedalo, že máte trošičku hrubšiu priadzu alebo takú menej poddajnú, tak si to tuto párkrát prešite. Ale keďže sú to dlhé stĺpiky, tak sa to dá krásne. No a roztrhlo sa mi to. Super. Takže nestiahnem to.
Čiže pozor, aby sa vám to neroztrhlo jak mne. Takže zviažem. A vrch mám pekne, sa mi uzavrel. No a môžeme čiapku dozdobiť brmbolcom. Buď teda z priadze si spravíte brmbolec, ako na brmbolec nájdete v rubrike Rady a nápady. Ja tu mám takýto kožušinový brmbolec, ktorý som si tiež vytvorila z umelej kožušiny. Ako robiť takéto brmbolce z umelej kožušiny nájdete taktiež v rubrike Rady a nápady. Takže pripevním ešte brmbolec. Ja tu vo vnútri čiapky nechávam trošku dlhšie tie konce kvôli tomu, že keby náhodou sa mi to pri práni rozviaže, ale by som to stále mala ako zviazať. Čiže toto nechám vo vnútri, to vadiť nebude nikomu. Oviniem. Tu máme ten spoj. Tu sme spájali, čiže tu. Ovinieme podľa potreby. A hotovú čiapku máme. Takže hotovo. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania a Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku, Instagrame a aj na Vero. A nezabudnite sa mi pochváliť svojimi kúskami prostredníctvom sociálnych sietí. Už teraz sa teším. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si znovu niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!